Ale ešte raz. Môžeme? Vyvolala bitvy. Či v Amerike, či v Afrike. Jaj, Bože, toto je riadny vyšetrovateľ. Dáme ešte raz ten záver. Jednu hviezdičku mu dáme naviac. Vieš, bude nadporučík. No. Čo mám povedať? Tak Martin, keď budú Pripravíš pozor. Tak Martin, keď budú Čo? Keď bude vodeodolný, oné. Dávid, naprav si tú kravatu. Ideme. Ej, chlap. Neplasni tie dvere, nechaj ich otvorené. A tak sa postav, kde stojíš. Čo som tu mal? Okej. Horácio. Pardon. Pardon. A ty mi hneď podaj tú ruku. Hodinu budem čakať, kým ruku podáš. Nezastavil si? Nie. Tak nezastavuj. Takže hneď rána sme mali nahlásenú mŕtvolu mladého človeka. Ona. Žiješ, ako vidíte. Odkazujem si to, ja keď dovolíš. A to bolo také fajné, tak by to vyšlo. Tak by to vyšlo. Erik. A pred malou chvíľou nám nahlásili aj stratu kolegu, ktorý... Stratu. Ale dobre si improvizoval, vieš. Ono to je strata. Ale... Už 14 rokoch ušiel z detského ušiel. Erik má výzvu ešte raz. Ešte nechám vyzriekol. Nechal si to pustené? Hej. No výborne, ale ani my sme Povedz toho váľanie šuniek, lebo... nezaháňali. V Krtiši býva riaditeľka, vychovávateľka, aj všetko. Ona bola všetko, aj upratovačka, aj hádne. Tá bola starka, ale dobre. Dobre, poď. To však ti pomohlo, lebo ti to jazyk. No výborne, Horácio. No výborne, Horácio. Veľa roboty. Poď. No. No mne sa veľa... A musíš? Tak, ale rozprávam, ja tak do toho neskáčem. To tak nevadí, no. Dobre, ide Paťo. Nemal, ale mohol som mať. Prečo? No pretože... Nemal, ale mohol som. Mal si s Horáciom. Mohol som, Horácio tam. Nebol? Nebol, ale mohol som. Ale si bol na jednej. Ja viem, ale to už, ja potom natvrdím na to. Tak vy. No. Ty si debil. Ja, že si takto volá. Frank chytil vraha. Som trápny. Vypni to. Neviem, čo mám povedať. Co ti uvolal? Frank. Tak teraz takto. Aha! Čo sme sa zabudli, keď sme šli do lesa natáčať? Pultá. Stop. Ukáž sa, ja budem kamerovať, choďme. Keď už sme tu, chcel by som vám predstaviť môjho nového asistenta nadporučíka Karla. Asistenca. A kde je to? Horácio. Ešte raz. Kde je to? Pardon. Ale David tam kameru. To je kto? Nezastavuj to! Ideme! To je kto?
Ale no, to by bolo v pohode, to by nespadlo. Ty sa nepostav, len ruku podaj. Aj, dobre. Ideme. Pozdrav. Tak Ronald, všetko najlepšie. Stojí na no. Darí sa nám. Ešte raz. Ešte raz. Ronald. Ronald! Ja čo budem čo? Všetko najlepšie po riešení. Dobre sa obetovali. Dáme bol najlepší. Nemôžeme ísť na strich. Nech sa ti darí. Opri sa o. Všetko najlepšie, nech sa ti darí na novom mieste. Všetko najlepšie. Nech sa ti darí. Odznova, blahoželanie Dávid. Všetko najlepšie. Frank, čo sa deje? Ale poďte, všetci ticho. Jakub. No tak chlapci, mám pre vás jednu zlú a jednu zlú. Takže dve, hej? Čo? Mičko, nepozeraj sa na ňo. Pozeraj. Ale čítaš, pozeraj. No to sú tvoje. Neviem, nebolo ho vidno. Ja som to len takto otočil. Sa nahrávaš. Stop! Nemám zbraň. Je, počkaj, Dori. Stop! Sorry, bráňa. Dávidko, Som Dávid. máme tu najťažšiu scénu celého filmu. Tu je mŕtvý Riško, tu je náš Patrik, ktorý si už otočil. No, Máme vodu. nemáme vodu. takže doneste. Môžeme ísť. Ideme. Počkaj sa, Už to dokončíme, ja viem, že to štekli, neboj sa, no. Ešte trošku, ešte tam. Dobre. No čo, dobre som ich zmastil. To je jedno. Ale aj peste, vieš, že má Dobre, dokončené od udierania a takéto. To by si mohol aj mne na jednu ruku, vieš, aby to nevyzeralo, že bijeme sa a oni... Tak si to rozotri potom ako on. Tak s druhou rukou si to pošúcham. takto. Iba kúsok. Fuj, Paťo, nasnímaj to. Videl som. No toto neviem, či sa vypere. Nemusíš nič hovoriť, všetko vieme. Aj to, že má tvoje blomby! Dobre, môžeme? To sa... Zatáčal si to. Húkura. Otreskaj papulu! Už som nedal, Majko. Ale hovoríš to dobre, len ty, keď sa pozeráš na ňo, on sa tak blbo tvári, no. Ideme? Tak čo stačilo, alebo ti mám ešte raz treskať papulu? Dobre, tak to spravím pomalšie. Ríšo, na čom sa smeješ? Na ňom vypadá ako Ježiš. To ho nespomínam. Napríklad. Spravíme ti z krvi víno. Vypadá ako... Dobre, Nemusíš nič hovoriť, všetko. Ešte sa chcel otočiť. Ešte rozbiť papulu. Nemusíš nič hovoriť, všetko vieme. Aj to, že si zabil kapitána Ronalda. Priznávam sa tvoj piči. priznávam sa. Priznávam ti. Bol za tvoj kapitán. Nemusíš nič hovoriť, všetko vieme. Aj to, že si zabil kapitána Ronalda. Vieme to dokázať. Piči. Dobre, to pôjde na strihy. Aj to piči. Že si zabil kapitána Ronalda, si povedal. Vieme to dokázať. Hej. Tvoj parťák Vlado sa nám priznal a priznal sa aj k prvej vražde v knižnici. Poď. Bonzo, tvoj parťák, ako? Vlado. Vlado! No poď. Bonzo, tvoj parťák Vlado! Aj to, že zabil Pagano. Koho on zabil? Nemusíš tak hulákať, ináč trošku sa smierni. Poď. Bonzo, tvoj kamarát Vlado! Aj to, že zabil koho zabil, do Boha, stále si mi to nepovedal. Že zabil vášho kamaráta v knižnici.
Bonzo. Bonzo sa tvoj kamarát Vlado, aj to, že zabil kamaráta v knižnici. Bonzo. Ale ja viem... Peknú vnúčku. Korneja sa poste. Okay. Ja som nežil. Hej, dobré. Pôjdeš do vlasy, môj do vlasy. Do hlavy. No! To znieš base. Zase som Ježiš. Teraz si John Lennon. Čo sa vám opil som ťa? Ideme. Za to znieš base. Ty si kokot. Ty čo robíš? Ty sa na mňa usmievaš ako... Neusmieva sa, Neusmieva sa na base. teba. Tak ja aspoň vodu mám. Ideme ešte raz? No, poď. Naše koláčiky sú známe po celom obchode. To bolo dobré, ideme ďalej. To strihnieš? Hej, máš. Ako myslíte, oveľa? No, takže ja musím ísť teraz do práce, viete, tak ďakujem vám za tie koláčiky. Áno, to ja viem, že by bolo veľmi príjemné, ale nie, ja teraz nie, viete, tak áno, ďakujem za tie koláčiky vaše, dovidenia. Ideme ešte stále. Z našej cirkvi a že... Čo mám hovoriť? Ale hlas. A čo máš nastavené? To je dobre, to je paráda. Len poď. A my sa nebudeme sa otočiť, poď. Preto organizujeme cez leto výlety z cirkevných dôvodov na modlitby a na spoločné piesne s veriacimi. A biskup nám každý deň posiela to najlepšie víno na naše sveté omše. Potom vám vrátime peniaze. Toto je skateboard roka, ti poviem, to ani nejde. Martin, máš živého, ja sa na tom skydnem, mi pusta. Toto je rýchlo svetla, ti poviem, toto sa nedostaneme takto. To sa zdrbeš. Poď. Zemi! A takú fajnú tvár si pri tom hoďu. Ideme ďalej. A to vedel jazdiť, že? Pozri sa, ja tu zastanem. Vyšlo to, že? Netoč ma, keď mi spadol Erik. To ti podarí nastaviť ten zá... Nesmiete sa. Plačem. To sa ide. Odkryj ho. Odkryj ho, nám máme pokazený záber. Aký je to držilo? On mi na druhú. Nemáš akú... Aj mi radšej vysielačku. Skalpel. Skalpela taká lupa. Obeď je neznáma. A obeď je mŕtva. Obeď neznáma, a obeď je mŕtva, a obeď to, a obeď to. Leží tu mŕtva
Leží tu, a bože! Stojí! Au. Majo, to nie sú tvoje knihy. Neháži. Neháži. Čo po tebe mám? Daj to sem. Majo. Na zemi som si všimol rychy od topánok. Páchateľ sa asi veľmi rýchlo pomáhal. Ešte raz. Páchateľ sa asi veľmi ponáhľal a ušiel. Ideme. Personál knižnice si ešte nič nevšimol. No to je dobré. Ešte raz. Nič nevšimol. Eli, nesmej sa, ideme. Personál knižnice si ešte nič nevšimol. Ale to isté povie. Čo ešte? Si nič nevšimol, nie ešte. Zatiaľ si nič nevšimol. Opäť hodím príde. Kam odchádzate? Stop! To čo je? Pozri sa, čo? Kam odchádzate? Ako Románko! To je Karina. Kam Ja tu nič nemám už. Odznova. Kam odchádzate? Musím odísť. Som nadpraporčík Thomas Cartney, prišiel som ohľadom... Dobrý deň. Pane Šol... Poď. Fajn, pani Šol... Joja, nevidno. Ni. Čo to filmuje, čo? Ja si to mýlim. Odznova. Podľa mňa to nie je vôbec náhoda. Podľa mňa nám niečo To je schraj. Ešte raz. To sa nedá, pane Bože. Počkaj, otoč sa. Kam sa otočím? A ja som sexy viacej dozadu. Teraz aj zábery. Naň ho kúkaj. Musíš ten jazyk. Ty si smiešne zadu, je. Počkaj, skúsime to takto. Je, tak. Alebo tam nebudem, pane Bože. No, na hajzel kúkaj. Protože píplo? Píplo? To som nebol ja. Ja som to nebol. Jasne. Ale ja som sa pýtal na žabky. Ticho. Môžeme? No, môžeme ešte veci kontrolovať. Počkaj, ideme. Čo? Pardon, zabudol som sa prezúčiť, čo? Čo povedať? No a čo? Zabudol som sa presúť. Vyšiel som ho na ľahko. Čo sa deje? Ja by som vám hovoriť. Hej, má rozprávať, hej. Už som sa tešil, že to nazvládneme na prvý raz, ale... Je to tak vysvetlíše. Ticho. Poďme. V pohode. Utekaj sa ním. To je sírové. Ja som asi ozaj buchol, mám taký pocit. Buď ticho, ty vrah. Následne ju strelili jeho služobnou zbraňou do... No, obeť, ktorá je už v spaľovni, zomrela. Odznova. Nemáme už veľa. Ideme sa rozprávať ja? Ticho. Poď. Myslím si, že naše... Nie, poď ďalej. Myslím si, že... Poď. Myslím si, že naše prípady... Kondila má krátky Poď to čas. vysník, pášu. Odkiaľ môžem? No, ježiš môj okuliar. To nevyšlo ešte.
Aha, díky. O, moje okuliare, kurva, jak sa to tam zaseklo. Počkaj. Pozor, zabudla som si na hlavičky. Sorry. Dobre, ešte raz poviem. Nechcem. O, mám do dnes bič. Dobre. Prepáčte to. Nechcem. Mám do... Sa nedá. Takže... Nechcem. O, mám doniesť bič. Žiadne hlavky. Takže... O, mám doniesť bič. Za ňo nie. A viete prečo? Nie, mal Denis začať. Aj. Denis! Ale za ňo nie si mal povedať. Takže na špatnou Za ňo nie! Prečo nie? Viete prečo? Kvôli nemu tu ležím s rozbitou hlavou. Za druhé mám rozbitú hlavu. Sedím s jednou špatnou cigánkou. Že ležím. Za ňo nie. A prečo nie? Viete prečo? Lebo tu ležím s jednou rozbitou. Ležím si ho rozbitou hlavu. Za ňo nie. Prečo nie? Ležím tu s rozbitou hlavou. Neviem sedieť. A som tu s jednou špatnou cigánkou. A že... Ja som ti chcel povedať, že pozor, ale... Rvíte aj so stromom. No, takto vidíte, deti natáčanie naše, ja som práve narazil do stromu, hej, vidíte, klobúčik som si od Starkej zobral na už. Martin, pohode! Nedá. Bolí ma zánok. No, výborné. Ideme ešte raz, hej? Je parený? Daj tam, píšeš. Môžeme? No. Tak. No. Môžeme? No. Nedá. Si na prsa dá, nevadí. No, výborne, takže ja... Čiaj. Stále točíš? Bože. No, poďme. Akcia. Pokoj, zase. No, tak mi to dal. Akcia. Môžeme? Ja. Bol som v knižnici a hľadal som knihu o novom objavu. O čom si hľadal? Ideme pokračovať.
páchatelia. Mám páchateľovská robil. A čo sa má povedať komu? Nemám si čo postaviť. Neviem, mám si zase postaviť, čo? Tak sa smej, no. Poď ideme sa vymeniť, Frank. Zapnite ruky. To je jasné. Čo sa deje? Kade mám proste? Tu bolo dianie, to bolo. No ešte raz. Počuj, tak sa postaví on. A kde ste? Dobre. Kričo vyzerá ako Santa Claus. A čo by si mala zažívať s vrchmi alebo zuby? A čo? Dobre, no, poďme. V poriadku. Nie je to po dobrom. A zase keď sa mi butám. Ježiši Mária. Mičko, no to čo je? Ja som